niekto príde, idem si dať náhubkový zákon, dám náhubky mimovládnym organizáciám, pretože ich chcem skrotiť a budem hrdina, lebo som to dokázal. Tak sa to proste nerobí a preto ma aj prekvapuje, že vôbec koalícia a koaličné strany, či už Smer, ale osobitne Hlas ma prekvapuje, že na túto hru pristali a nechávajú riešiť túto vec takto v parlamente horúcou ihlou, pretože môžeme sa my teraz snažiť všetci prísť k stolu, diskutovať, poďme opravovať, ale ako opravíte niečo, čo je zle postavené na zlých základoch, na zlom vozni. Čiže vy už môžete vylepšovať karosériu, ale to auto už je proste zle. Oni teraz prídu s tým, že pozrite, dali sme preč tú nálepku, už to sa nebude nálepkovať, ale obsah bude vadný. To znamená, preniesie byrokraciu na tretí sektor. Štát sa zbaví zodpovednosti za to, aby jednoducho bojoval proti praniu špinavých peňazí. Preniesie záťaž administratívnu, ďalšie a ďalšie povinnosti na tretí sektor a najmä bude im komplikovať život a fungovanie. To sú športové organizácie, v každej jednej dedine máte nejaké občianske združenie, pri každej materskej škôlke máte občianske združenie, čiže vy vstupujete do veľmi neistej pôdy, kde rozoštvete 100 000 ľudí.